Natáčíš? Tomu ver. Čo máš, aký zápas? Tak hráme teraz s Anzvej. S Anzvej z Ramán dostáva 5-0 ako kot. Vieš ako. Ideme na to, nie? Na ty kokot. Stále palubu dávaj do piče a nemôžeme hrať ty kokot. Svetovania genio som ty kokot a úplne v piči. Popiči Lenko, popiči. Starý, pak sme to dali dobre, ty kokot. Včera sme rozjebali kapel Čuráka. Jo. Dobrá, gignutý. Plače stále. A hneď ty kokot ti stále umpal z niče. Keby zapnul len GT, alebo ja neviem, ty kokot. Zapnem F9 a mám tiež, nemám piči, však čo. Kokot, jebali.